sa vydýchajte. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Teda prichádzam do Žiliny, zo stanice. Sú tam dve stanice. Jedna je tá hlavná, odkiaľ prechádzajú vlaky, a druhá je táto menšia, volá sa Záriečie, a v skutočnosti je to zastávka, lebo nie je tam výpravca ani niektoré ďalšie parametre, ktoré musí spĺňať miesto, aby bolo stanicou. Ale ako nazvať kultúrne centrum zastávka je hlúpe, teda ako málo potentné, takže volá sa to stanica. Názov vznikol jednoducho, že keď som chystal prezentáciu pre železnice Slovenskej republiky, tak som hľadal nejaké fotografie staníc a klikol som si, že stanica.sk, tam určite bude niečo napísané. Zistil som, že taká doména nie je, takže bolo rozhodnuté a vlastne zabukovali sme doménu skôr, ako sme mali istotu, že nám tú stanicu prenajmú, ale s vierou vpred, takže získali sme zmluvu na 30 rokov a s tými dobrovoľníkmi, ktorých ste videli, ktorých bolo spolu vyše 500, sme to postupne opravili. Aj nakoniec eurofondy boli, aj sa minuli. Takže máme skúsenosti so všetkým, aj euro k euru, aj ruka k ruke, aj nejaké 100 000 od eurofondov. To je kúsok histórie a zároveň aj projekty, ktoré robíme. Máme radi umenie a založili sme to preto, aby sme podporovali umelcov. My sami nie sme umelci, my sa venujeme skôr tej stavarine, zapájaniu, propagovaniu, organizovaniu. To stavanie nám tak prischlo, lebo museli sme zrekonštruovať stanicu, bolo na to štartovný rozpočet, sme mali 1 000 000 korún, to sme si povedali, že to sa musí podariť. Samozrejme, že to bolo vyše 10, možno aj 15 miliónov korún, ale keby nám v tom čase ako 20-ročným ľuďom niekto povedal, že máme zrovna 10 miliónov, tak by sme ani nič nezačali a rovno sa niekde zamestnali ako Braňo. Ale vďaka stanici vlastne mám jednu výhodu, že nikdy som nebol zamestnaný, ani doteraz. Je to také trošku naivné, my si tam skrátka tvoríme taký svoj svet v svete. Nevnímame ako nevýhodu to, že sme v malom meste, lebo nakoniec sme ako na mnoho menšom mieste v tom malom meste, takže to mesto je v podstate ako nereálne veľké, lebo nedokážeme ho úplne celé obsiahnuť. Inak ako vznikli tieto citáty, je na to taká metóda, že keď chcete zistiť, že čo si o vás ľudia myslia, tak nesmiete sa ich opýtať, že čo si myslíte o stanici. Tak my sme sa hrali na to, že cestujeme, prišli do Žiliny a že hľadáme stanicu Záriečie a išli sme od tej hlavnej stanice, prešli celým mestom a pýtali sme sa ľudí na cestu. A oni popri tom samozrejme aj povedali niečo, čo si o tom myslia a čo sa tam deje, keďže my sme boli v polohe turistu, ktorému to je potrebné objasniť. Tu sme samozrejme vybrali také tie najpikantnejšie. Sú aj citáty o tom, že sú tam holé ženy a ohne. Ale pozitívne bolo samozrejme to, že väčšina obyvateľov nášho mesta vedela, kde sa tá stanica Záriečie nachádza. Bola veľa pozitívnych reakcií, ako odporúčaní pre turistov. Ťažko, možno, že to je preto, že je to reálna stanica, ktorá tam bola dávno predtým, ako my sme do nej priniesli kultúrne aktivity. Ten vlak tam stále stojí, čiže možno mnohí ľudia si stále myslia, že je to iba stanica, ale myslím, že náš pomer sa zlepšuje postupom rokov. Tento rok to bude 10 rokov, ako sa venujeme tomuto kultúrnemu podnikaniu. Učíme sa poskytovať rôzne služby, ktoré nie sú úplne kultúrne, ale sú o to viac vítané návštevníkmi. Takže zisťujeme aj to, že prečo tam ľudia chodia.
čo je najväčším úspechom, že to miesto pod tým nadjazdom, ktoré je tak ako keby na periférii, sa postupne mení na niečo takéto ako park a že z tej nevýhody najväčšej sme dokázali urobiť výhodu. Takže ďakujem.